Prosím pozor, žiadame cestujúcich, aby sa dostavili k svojmu odletu. Milí poslucháči, vítajte pri počúvaní 6. dielu podcastu Letiska Milana Rastislava Štefánika s názvom Žijeme letiskom, v ktorom vám odhaľujeme informácie zo zákulisia fungovania letiska, zaujímavosti o práci zamestnancov, ich spomienky a všetko to, čo bežne o letisku neviete. Volám sa Veronika Demovičová a dnes vítam v štúdiu pri mikrofóne hostia, ktorý letiskom síce dlho žil, ale už sa pracovne posúva niekam inám. Napriek tomu ale teda využijeme ešte jeho vedomosti a posledné chvíle na letisku, aby nám ozrejmil, prečo musíme na letiskách podstupovať všetky tie bezpečnostné procedúry, prečo sa musíme niekedy aj vyzliekať na bezpečnostnej kontrole, prečo vlastne tie opatrenia existujú, kedy vznikali. Tak o tom všetkom nám vlastne bude hovoriť Ľuboš Mareček. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Ahoj, ktorý na letisku teda pôsobí niekoľko rokov, najprv na oddelení bezpečnostnej kontroly a posledné roky ako akreditovaný inštruktor bezpečnostnej ochrany, školiteľ, čiže jeden vlastne z prvých tých ľudí, s ktorými sa aj naši zamestnanci stretávajú, keď na letisko prichádzajú a ktorým objasňuje bezpečnostné opatrenia. Čiže ešte raz vítaj, Ľuboš. Ďakujem. A povedz nám vlastne takú jednu prvú vetičku, ktorú aj mne si spomínal, keď som absolvovala vlastne bezpečnostné školenie, je rád sa pýtaš zamestnancov, ktorí prichádzajú ako na letisko ako prvý, že kto zodpovedá za tú bezpečnosť na letisku? Teda kto to je, čo ti odpovedajú? Tak v prvom rade tá odpoveď je taká neurčitá, nakoľko ani sami zamestnanci dokonca nevedia. Väčšinou si ľudia myslia, že sú to len práve zamestnanci bezpečnosti. Ale teda je to každá jedna osoba, ktorá sa zdržuje u nás na letisku. Čiže každý jeden zamestnanec, každý jeden cestujúci sa podiela práve na tej bezpečnosti. Čiže všetci, čo na letiskách pracujeme, by sme mali mať oči na stopkách, ak máme nejaké podozrenie, že sa niečo zvláštne deje. Vráťme sa ale teraz hlbšie do histórie, lebo by som chcela vlastne, aby sme si prešli úplne historicky to, ako to vôbec na tých letiskách vznikalo, všetky tie bezpečnostné opatrenia, prečo vznikali. A vráťme sa konkrétne teda 60 rokov dozadu, do roku 1968, tedy ešte vlastne bolo Československo, mnohí Slováci málo cestovali letecky minimálne a nielen u nás prakticky neexistovali nejaké zásadné bezpečnostné opatrenia na letiskách, bol možné napríklad prekročiť plot letiska, alebo bol taký nízky, že ho hoci kto prekročil, alebo bolo možné si napríklad zobrať na letisko svoju rodinu, sa pozrieť až priamo do lietadla. Niektorí zamestnanci dokonca chodili na bicykli do práce, ale niečo sa také stalo v tomto roku 1968, čo malo taký zásadný vplyv na bezpečnosť v letectve. Čo to bolo? Tak v prvom rade treba objasniť to, že letectvo bolo vždy len v pozícii, kedy sme reagovali na niektoré činy, ktoré sa stali a vždy sa prijímali buď nejaké teda metodické opatrenia, alebo technológia sa začala vyvíjať. Práve ten rok 1968 je práve typickým tým, že sme zaznamenali prvý čin protiprávneho zasahovania, kedy teda bolo unesené lietadlo spoločnosti El Al na svojej trase z Rímu do Tel Avivu, následne teda zanesené do Alžírskej púšte, kde teda títo rukojemníci začali postupne, teda unosťovia začali svojich rukojemníkov vymeniať za vojenských väzňov a len pre predstavu, len tento unosťoval niečo vyše mesiaca aj pol, keď teda svojho posledného rukojemníka vymenili za takéhoto vojenského väzňa. Fúha, čiže niečo, čo sme dostali nezažili, že zrazu niekto lietadlo uniesie a o 2 roky sa stalo niečo podobné. V roku 1970 o 2 roky sa práve stalo niečo podobné, kedy boli vyslovene unesené potom 4 lietadla. Následne teda títo útočníci tie lietadla vyhodili do vzduchu. V začiatku bol teda ten fenomén uniesť lietadla, spôsobiť nejaké ekonomické škody, eventuálne teda vymeniť rukojemníkov za vojenských väzňov. Ešte tam nebola tá tendencia vyslovene teraz zabíjať tých rukojemníkov alebo niečo podobné. Dokonca aj u nás v Československu sme zaznamenali jeden únos v roku 1972. To čo bolo zač? Presne tak. Bola to skupinka mladých 10 ľudí, kde nastúpili do letadla práve v Mariánskych Lázniach. Letisko nebolo vybrané náhodou, teda boli tu najnižšie formy nejaké bezpečnostnej ochrany. V tej dobe tu chýbala taká základná vec ako prechodový detektor kovov. Čiže veľmi jednoducho sa im podarilo preniesť strelnú zbraň v perinke malého dieťaťa na palubu lietadla a vôbec teda historicky bol prvýkrát usmrtený aj kapitán lietadla. Následne teda táto skupinka donútila kopilota zaletieť do západného Nemecka, kde teda chceli ísť za lepším životom. Bohužiaľ, už tam ich na letisku čakala polícia. Hovoril si, že teda bol usmrtený kapitán lietadla. Únosy už takto začali akoby pribúdať, ale napríklad neboli ešte vôbec zakázané zbrane na palubách lietadiel. Niečo sa stalo potom ale v 79. roku, v 80. rokoch, keď sa tie zbrane zakázali. Čo sa tam stalo?
Takto, ono tie zbranie nie sú zakázané, by som povedal až dodnes. Zbranie boli vždy povolované, no z začiatku nikto ich v podstate neriešil, čo sa týka príručných, alebo eventuálne nebolo ani možné nejako ich dohľadať, ale boli vždy povolené aj v podanej batožine, dokonca dneska sú povolené na prepravu ako podaná batožina, len to teda musí spĺňať nejaké špeciálne podmienky. Áno, treba to vopred nahlásiť, áno. Samozrejme. Ale tak myslím, že dovtedy vlastne tie zbranie nikto nekontroloval. Bohužiaľ, nikto. Ale potom v USA boli prvý raz v histórii použité na letisku detektory kovov v 80. rokoch, že? Už dokonca od 73. začali Američania používať práve tieto prechodové detektory kovov na kontrolu teda ľudí, plus teda zavádzali sa aj kontroly batožín. Vy, keď školiteľia teda, nielen tí, ale možno aj školiteľia na iných letiskách, tak nazývate takéto nekalé praktiky činmi protiprávneho zasahovania, čiže môže to byť terorizmus, vydieranie, únos, rôzne výbuchy. A jeden taký dôležitý medzník v bezpečnosti v letectve sa stal aj v roku 85 na palube lietadla Air India. Čo sa teda udialo a čo k tomu viedlo? Tak, práve toto lietadlo Air India, kde začal svoju počiatočnú cestu v Vancouveri, následne teda prešlo cez Toronto, išlo do Veľkej Británie a malo smerovať až do Nového Dili, tak už pri letu do Ameriky sa nedočkalo, zmizlo z radarov. Tam začalo veľké vyšetrovanie, zo začiatku naozaj nevedeli si poradiť s týmto, vyšetrovanie trvalo vyše 17 mesiacov, ale dali si následne potom do súvisu, že v ten istý moment, kedy nám zmizlo toto lietadlo z radarov, tak nastal výbuch aj na tokijskom letisku, kde usmrtilo 3 zamestnancov pozemnej obsluhy lietadiel. A teda našli tú spojitosť, že obidve tieto lietadlá začali vo Vancouveri, kde určitý pán Said, teda pod nátlakom, pod hrozbami, presvedčil práve zamestnankyňu výpravne, teda check-inu, aby začekoval obidveho batožín bez toho, aby on sám bol na palube lietadiel. Následne teda v Toronte, bohužiaľ druhé pochybenie, v ten deň akurát v Toronte nefungovalo rentgenové zariadenie, tak zamestnanec bezpečnosti, ktorí vyhodnocovali tieto batožiny, vyhodnocovali s takým prenosným zariadením na detekciu výbušnín, tak dokonca táto batožina mu aj spustila poplach. Bohužiaľ teda ten poplach sa nezhodoval s poplachom, ktorý počul tento zamestnanec na školení, tak sa rozhodol, že batožina je v poriadku. Takže sme mali 2 nástražné výbušné systémy v podanej batožine bez toho, aby cestujúci bol na palube lietadla. Vtedy sa už kontrolovala podpalubná batožina? Vtedy sa už kontrolovala, ale bohužiaľ tá kontrola, bohužiaľ došlo tak pochybeniu zamestnanca vyslovene. Potom ale teda si zamestnanci letisku uvedomili, že teda asi nie je možné, aby v budúcnosti cestovala batožina samotná bez pasažiera. Čiže to už je zakázané, že? Áno, zavedol sa nám nový pojem do letectva, to je reconciliation, teda zhoda cestujúceho s podanou batožinou. Čiže úplne ideálny stav, keď tá podaná batožina je sprevádzaná, znamená, máme aj cestujúceho, máme aj podanú batožinu. Môže nastať teda aj stav, kedy tá batožina pôjde nesprevádzaná. My si to na letisku označujeme ako rážka. Spravidla to je vždy spôsobené prevádzkovými príčinami. Čiže znamená, my ako letisko nejakým spôsobom pochybíme, nenaložíme tú batožinu alebo niečo podobné, tak v podstate toto je jediný moment, ako tá batožina dokáže cestovať sama. Ako náhle teda by sa stala opačná situácia, že máme batožinu a cestujúci sa z nám neznámeho dôvodu nedostane do gateu alebo nedostaví, automaticky jeho batožina je vyložená z lietadla. Aby sa nestalo, že nejaká bomba by sa samozrejme takto dopravila na palubu lietadla bez cestujúceho. To bolo vlastne prípad aj v roku 88, keď z kanadského Vancouveru do Indie mal letieť jeden pán, ale nenastúpil. Z toho sa potom vlastne stal podobný prípad na To bol 85. V 88. sa nám stal obdobný prípad, kedy bol nástražný výbušný systém, teda znovu zase raz podané batožine. Pôvodne teda to lietadlo išlo z Malty do Frankfurtu. Vo Frankfurte na novo boli detekčne kontrolované. Bohužiaľ zase raz zamestnanky na detekčnej kontroly, ktorá túto batožinu vyhodnocovala, tak neodhalila cca asi 2 kg Sentexu schované v kazetovom prehrávači. Čiže nastala potom otázka, či sa dajú vyrobiť lietadla, ktoré by odolali výbuchu bomby. Odpoveď bola, že teda to také niečo neexistuje, tak sa muselo pristúpiť k nejakému inému opatreniu, a teda k rentgenovej kontrole každého podaného kufra, čiže od toho 88. sa už rentgenom skenujú všetky podané kufre všade na letiskách vo svete, že?
Určite áno, a už teda v dnešnej dobe klasické konvenčné rentgeny teraz nahradzajú CT, XCT, čo je zase úplne nový štandard, úplne nová technológia, ktorá nám práve dopomáha odhaliť takéto zakázané predmety. Niečo podobné sa stalo ešte vlastne aj v 94. pri lete z filipínskej Manily, kde zase teroristi skúšali ďalšie pokusy a keď im teda už nevyšlo umiestňovať bombu do podpalubia a cestovať bez nej, tak ju umiestnili do príručnej batožiny. Presne tak, tuto boli v podstate použité tekuté výbušniny, v podstate bežné veci z domácnosti, jedna číra tekutina, respektíve zafarbená nejakým farbivom, tváriaca sa ako nejaký nápoj. Boli tam digitálne hodinky, klasická 9V batéria. Čiže už len v samotnom lietadle to stačilo zmontovať, tekutina bola nitroglycerín a teda umiestniť len tento nástražný výbušný systém pod sedadlo. Kde teda najväčšie šťastie bol použitý iný typ lietadla, čiže to sedadlo, ktoré mal práve tento útočník vytipované, sa nenachádzalo nad stredovou nádržou, čiže došlo aj k výbuchu, našťastie teda neodpalilo to celé lietadlo, bohužiaľ usmrtilo to práve jedného cestujúceho, ktorý si na prestupe práve sadol na toto miesto. Áno, že všetky tie predmety, ktoré mal so sebou, vyzerali relatívne ako bezpečné, ale keď sa poskladali, tak mohli spôsobiť výbuch. To bola zase ďalšia taká situácia, z ktorej sa možno nepoučilo letectvo, neboli prijaté vtedy nejaké adekvátne bezpečnostné opatrenia. Prišiel iný typ teroristov, už to teda neboli tie únosy lietadiel, ktoré sme spomínali na začiatku, pokusy o výbuch bomby, pretože už teda začali sa rôzne detektory na letiskách umiestňovať. Ale prišli teroristi, ktorí zmenili taktiku a už zrazu boli ochotní obetovať aj svoj život. A nastal teda tragicky smutný 11. september 2001 v New Yorku, že? Presne tak, tedy vôbec historicky prvýkrát použité lietadlá ako zbrania, ako také. No dá sa povedať, že práve po tomto 11. septembri začala úplná zmena, čo sa týka bezpečnosti. V podstate, ako si ja vravela na začiatku, ja som mal možnosť zažiť si naše letisko v roku 99 a v roku 2000, keď tam môj otec robil nakladača. Čiže dostal som sa aj za rentgeny, dostal som sa do mulagov a vozil som sa po ploche. Čiže naozaj do tej doby viac menej bolo skoro všetko možné. Ľudia si tam brávali svoje deti, nebol s tým absolútne žiadny problém. Ale už teda po tom roku 2001 v Amerike to začalo od TSA a postupne to teda prechádzalo až do Európy, kde sa zavádzali rôzne bezpečnostné opatrenia. Dokonca teraz už aj existuje taký zoznam nejakých 550 000 neželaných osôb alebo potenciálnych teroristov, ktorí by vôbec nemohli cestovať. Aktuálne si dokonca myslím, že ten zoznam je v dnešnej dobe aj podstatne väčší. Už to je možno aj cez 1 000 000 a naozaj je to zoznam sledovaných osôb, kde aj vyslovene jednotlivé tie štáty si predávajú tie informácie, kde sa aké osoby asi zdržujú. Takže veríme, že už takéto bomby na palubách lietadiel sú naozaj aj týmito bezpečnostnými opatreniami úplne eliminované, ale nastalo niečo zase v roku 2006, čo na dobro zmenilo letectvo na dlhé roky, teraz skoro 20 rokov tomu bude, konkrétne 18, kedy musíme vlastne všetky tekutiny, pasty, gely umiestňovať do príručnej batožiny len v malých baleniach do 100 ml. Prečo je to tak vlastne? Áno, konkrétne rok 2006 a veľmi dobrá, výborná práca anglických tajných služieb, kedy práve odhalili zámer znovu zase raz sa chceli pokúsiť preniesť a použiť nástražné výbušné systémy za použitie tekutých výbušnín na lietadla smerujúce z Veľkej Británie do Ameriky, na čo veľmi rýchlo teda zareagovali práve týmito limitmi, čiže zavedol sa limit, ktorý poznáme teda dodnes, 100 ml balenie, maximálne liter na osobu. A teda zdražil tam aj poplatok za bezpečnosť a už len následne si odsledovávali zoznam rezervácií a len ľudí, ktorí rušili tieto svoje rezervácie, dopatrali sa až 17 útočníkom, a teda možným teroristom. Ja si pamätám, že keď som nastupovala na letisko, to bolo v oktobri 2013, tak vtedy som sa tak pripravovala na jednu z prvých vecí komunikačne, že od januára 2014 sa úplne zrušia všetky tieto 100 ml tekutiny, respektíve, že si bude možné prepraviť na palubu aspoň číre tekutiny, čiže nejakú vodu, minerálku, aj v politrových, litrových baleniach. No a prešlo 11 rokov a nič sa nezmenilo. A dokonca sa vraj nič ani nezmení, že v tomto? Už boli teda letiská, ktoré to skúšali teda povoliť, či to bolo London City, či to bol Schiphol, kde naozaj si teda zaviedli 2-litrové limity.
Že naozaj teda z tých 100 ml prešli na tie 2 litre, ale samotná Európska komisia na báze nejakého teda testovania vyslovene zrušila tieto množstevné, respektíve naspäť zaviedla tieto množstevné obmedzenia na tých 100 ml. Lebo to skenery nedokážu až tak dobre detekovať? Alebo čo je dôvod? Ťažko o tom povedať, čo všetko tam oni odhalili. My sme si robili tiež také vlastné interné kvázi testovanie. Boli tam možno určité nezrovnalosti, tak preto sme radšej teda za zachovanie tých 100 ml limitov práve na tie tekutiny. Čiže ďalších 20 rokov budeme tiež takto lietať? Možno 20, možno 10, to vie. Uvidíme. Tekutiny teda v 2006 boli zavedené a v 2009 sa ale zase stalo tiež niečo v letectve. Bol to teda pán z Nigérie, ktorý chcel letieť z Ghany do USA cez Amsterdam. Letel dokonca do mrazivého Detroitu bez kabátu, čo sa nikomu nezdalo vtedy zvláštne. Čo vtedy plánoval spraviť? Tak zase raz využil obmedzenia detekčnej techniky tým, že mal nástražný výbušný systém v spodnom prádle za použitia tekuté rozbušky. Samozrejme, prechodový detektor kovov nemal šancu nejakým spôsobom zaznamenať. Čiže naozaj sa mu teda podarilo preniesť tento nástražný výbušný systém až do lietadla. Následne teda zase raz šťastie, že nedošlo k detonácii tohto systému. Začalo tam len jemné horenie a teda ostatní cestujúci spacifikovali práve tohto cestujúceho. A od toho 2009 teda postupne začal vývoj aj celotelových body skenerov. Áno, aby sa už takéto niečo nestalo, že niekto si niečo umiestni do spodného prádla, do ponožiek. Presne tak. Čiže celotelové skenery to už dokážu odhaliť. Tie my na letisku nemáme, že? Aktuálne nemáme. Mali sme jeden zapožičaný na testovanie. Na jednu stranu je to pomerne drahá náležitosť. A na druhú stranu konkrétne ten, čo sme mali, nebol až taký dokonalý, by som povedal. Mnohí si pamätajú ešte len tak nedávno, to bolo v 2016 útok na letisku v Bruseli Zaventem, čo je hlavné vlastne najväčšie letisko pred 8 rokmi. Tam tiež vlastne prišlo k bezpečnostným opatreniam, k ich sprísneniu aj u nás na letisku vtedy, že? Čo sa stalo? Áno, to som v podstate aj ja nastupoval akurát v 2016 na naše letisko, čiže v Bruseli. Bol to zase raz útok na budovu terminálu ako takú, práve za použitia nástražných výbušných systémov v batožinách, ktoré boli rozmiestnené po termináli. Útočníci mali automatické zbrane plus aj samovražedné vesty. Čiže naše letisko v tej dobe na to zareagovalo štýlom každé jedno vozidlo, ktoré nám prešlo prvými rampami, ktoré sa teda nachádzajú hneď v blízkosti terminálu letiska, malo odkontrolovaný podvozok, či sa tam náhodou niečo nenachádza, takisto batožina alebo nákladový priestor, či tam náhodou nemajú niečo schované. Plus bola zriadená aj detekčná kontrola každej jednej osoby vchádzajúcej do terminálu. Čiže to boli zase také opatrenia, že vidíme, že stále je ešte čo sprísňovať, že aj v tom letectve, hoci veríme, že už aj zavedením všetkých tých rentgenových detekčných technológií, kontrol tekutín, už budú akékoľvek takéto činy protiprávneho zasahovania eliminované úplne. Ty hovoríš teda, že si robil aj 6,5 roka na bezpečnostnej kontrole a často sa tam stretával s otázkou, že prečo ma kontrolujete, čo vyzerám ako terorista, že to bežní ľudia sa takto spýtali. Prečo potom kontrolujeme bežných ľudí, ktorí nevyzerajú ako teroristi? Vždy, keď som sa potom týchto ľudí opýtal naspäť, teda nech mi definuje, alebo ako vyzerá terorista, nikdy som nedostal tú otázku, alebo respektíve tú odpoveď naspäť. Ono nie je možné v dnešnej dobe definovať, ako vyzerá terorista. Nemusí to byť vždy len mladý človek, nejaké možno južanského typu. Môže to byť kľudne aj starší pán, ako sme mali 2015 v New Orleans, keď to bol práve 63-ročný pán, ktorý mal duševnú poruchu a teda prešiel tam na bod detekčnej kontroly. Najprv na cestujúcich nastriekal koreninový sprej, následne teda vyťahol mačetu spoza pásu a tam bez hlavu okolo seba začal sekať. Čiže pre nás naozaj každá jedna osoba je riziko až do momentu, kým neprejde detekčnú kontrolu, kedy naozaj vieme, že nemá pri sebe žiadny zakázaný predmet. Čiže takýto zdánlivo nevyzerajúci dôchodca môže byť nebezpečný, ak trpí naozaj nejakou duševnou poruchou. S tým sme sa inak aj my stretli na letisku v Bratislave, že? Nebola to vtedy úplne až tak duševná porucha, ale stalo sa nám v roku 22 v máji, kedy cestujúci, ktorý v priebehu dňa chudák už bol aj okradnutý a možno hľadal nejaký spôsob, ako na seba upútať pozornosť, tak nám prišiel na bod detekčnej kontroly a keď si zavolal teda kolegu blízko seba, tak mu teda oznámil, že má pri sebe palnú strelnú zbraň. Mal tú zbraň naozaj? Nakoniec teda tú zbraň nemal. Vyslovene to bereme skôr len tak, že to bol taký ten výkrik do tmy, kedy už naozaj neviem si nejakým spôsobom poradiť alebo na seba upútať pozornosť, tak siahol až po takomto teda riešení.
Čiže nemôžeme si povedať, že my sme na Slovensku, v Bratislave, tu sa nič takéto nebezpečné nemôže udiať, že? Povedať si to môžeme koľkokrát chceme. To, že sa tu nedejú teraz nejaké možno také väčšie incidenty, neznamená, že sa tu stať nemôžu. Ako taký jeden z tých posledných väčších u nás na letisku práve v septembri v roku 2000, kedy v budove starého terminálu sa teda reálne nachádzal nástražný výbušný systém, ktorý síce nebol aktívny, ale keby teda bol aktívny a prišlo by k detonácii, tak by usmrtil možno v rádiuse 7 metrov každého jedného človeka, ktorý by tam bol. To bola vtedy reálna hrozba. Napokon teraz sme mali nedávno tiež na letisku v priebehu leta síce len hrozbu, že sa tam nachádza bomba, to sa nepotvrdilo, ale... Samozrejme, no už len keď je tá hrozba, tak musíme tomu naozaj pristupovať tak, ako keby sa to tam aj reálne nachádzalo. Nemôžeme si len mávnuť ruku a povedať presne takú vetu. Tu sme na Slovensku, tu sa nič také nedieje. Čiže už sme si povedali, že naozaj sme povinni absolvovať tú bezpečnostnú kontrolu. Kto ju nechce absolvovať, nemusí, ale tým pádom nemôže odletieť, že? Pretože sme povinní. Ale povedzme si teda niečo viac o tých pravidlách pri prechode bezpečnostnou kontrolou. Aké sú to teda základné pravidlá? Čo si môžeme vziať do príručnej batožiny, do podanej? Tak čo sa týka cestujúcich aj príručné batožiny, v podstate máme 6 základných kategórií zakázaných predmetov. Nemôžu mať teda pri sebe výbušniny, zápalné látky, zariadenia. Nemôžu mať pri sebe palné strelné zbrane ani žiadne omračujúce zariadenia. A potom sú tu ešte ostré predmety, tupé predmety a pracovné nástroje. Kde teda pri pracovných nástrojoch a ostrých predmetoch máme samozrejme aj výnimky. Pri pracovných nástrojoch sú to skruckovače a dláta, tie do 6 cm môžu kľudne byť aj príručné batožine, na 6 cm sú zakázané. A čo sa týka teda ostrých predmetov, tam máme výnimky na nože, nožnice a vývrtky, ktoré do 6 cm takisto akceptujeme, na 6 cm vylúčujeme z príručnej batožiny. A už teda potom osobité podmienky na prepravu tekutín. Čiže keď niekto cestuje s manikúrovými nožničkami, to pokojne môže? Je to úplne v poriadku, nie je tu žiadny problém. To sa ľudia nemusia bať. Často sa možno stretávame aj s tým, že sa niekto bojí, mamičky, neviem, ak čakajú bábätko, prechádzať detektorom kovov, lebo si myslia, že je to rentgen a že nejaké rentgenové žiarenie vyžaruje a ohrozí tak ich bábätko. Ľudia ale neprechádzajú rentgenom, že? Jasné, že nie. Ten prechodový detektor kovov samozrejme funguje na úplne inej báze, ale zase pokiaľ naozaj už pre lepšiu psychiku tej mamičky, akože nie je problém nájsť žiadosť, vieme ju teda zobrať aj mimo tú rámu, podrobí sa iným druhom kontroly a je to v poriadku. Iné druhy kontroly sú ručná kontrola najmä. Prečo teda niektorí ľudia sú kontrolovaní aj ručne? Nemusíme samozrejme hovoriť detailne, ale vo všeobecnosti. Tak najčastejšie to býva práve rôzne zabudnuté predmety. Väčšina tých cestujúcich aj na výzvu teda zamestnancov, či už majú všetko von z vreciek, či nemajú opasky alebo niečo podobné. Samozrejme možno aj v tom strese pred odletom. Zle si to odkontrolujú, zabudnuté telefónne kľúče, peňaženky, takže to býva takým najčastejším dôvodom. Eventuálne teda môžu to byť práve aj topánky, ktoré častokrát obsahujú kovové výstuhy. Čiže toto býva taký najčastejší problém, že teda vysoký obsah kovov na tele. Čiže to je dôvod, keď poviete nejakým dámam s vysokými podpätkami, že vyzujte si topánky, že tam môžu byť kovové časti? Áno, práve je aj zadefinované v legislatíve, že určité druhy práve topánok mali by byť teda aj vyzuté priamo pred rámom, ešte predtým, ako osoba prechádza práve vysoké opätky. Sú tam topánky prekrývajúce členky, alebo je tam možnosť ukrytia nejakých zakázaných predmetov. Samozrejme aj nejaké topánky, ktoré majú na sebe nejaký vyšší obsah kovov. Už máme ale na letisku aj takú novinku, že aspoň tie tekutiny, že sme spomínali, do 100 ml nemusíme vyberať z príručnej batožiny, že? Presne tak, nielen teda tekutiny do 100 ml, ale aj väčšiu elektroniku pri našom štandarde, ktorý aktuálne máme na letisku, netreba vyberať. To ale teda neznamená, že ako náhle mám tekutiny, ktoré sú nad 100 ml, tie ešte stále musia byť deklarované. Čiže aj keď sa si niekto bude myslieť, že môže si väčšiu politrovú fľašu prepraviť, tak tie naše skenery to odhalia, čiže... Odhalia to hlavne teda tí zamestnanci, vidia to tam, čiže naozaj pokúšať sa ukryť takéto nejakú základnú vec, ako je väčšia tekutina, je úplne zbytočné. A teda pokiaľ to nie je nejakých zdravotných dôvodov, po prípade, pokiaľ to nie je nejaká dojčenská alebo kojenecká strava, tam stále teda platí, že túto môžu mať aj vo vyššom objeme, takzvané bez limitov, ale je potrebné takéto tekutiny deklarovať, čiže dať ich mimo von batožiny. Čiže džús pre bábätko, nejaká voda, mlieko, čaj. Nejaké takéto bežné náležitosti, áno. Stretávali sme sa ale so situáciami, kedy rodičia sa nás snažili presvedčiť, teda, že Red Bull majú pre trojmesačné bábätko, alebo Coca-Cola, alebo niečo podobné.
tak zrovna toto nie je pre malé bábätko. Čo je zakázané v podanej batožine? Tam si môžeme dať teda aspoň limity, tekutiny bez limitov, ale stále tam nemôžno prepraviť úplne všetko. Nepovedal by som úplne, že tekutiny bez limitov. Legislatívne pre podanú batožinu teda existuje jedna jediná kategória zakázaných predmetov, to sú teda výbušniny, zápalná látka, zariadenia, ale musíme zároveň aj spĺňať regulácie IATA Dangerous Goods. To znamená žiadne omračujúce zariadenie, čiže ani žiadne zariadenie, ktoré vydáva šoky, alebo žiadne takéto omračujúce spreje tam nesmú byť. Pálne strelné zbrane, tie sme si vraveli, kvázi môžu byť prepravované ako podaná batožina, nie v podanej, ale vždy teda je tam potrebné povolenie dopravcu a teda aj samostatná kontrola práve takýchto zbraní. A mimo takých bežných vecí ešte skrz práve to IATA DGR, powerbanky nesmú byť, nejaké náhradné litiové batérie prepravované, žiadne zapalovače nesmú byť prepravované v podanej batožine. Čo sa týka zase tekutín, tam máme limity na alkohol od 24 do 70%, maximálne teda môže byť 5 litrov na osobu. Čo sa týka nejakých aerosolov, čiže tekutiny pod tlakom, tak tam je zase limit maximálne balenie pol litra, celkový limit 2 litre na osobu. Ostatné už nejaké bežné tekutiny nie sú nejakým spôsobom limitované. A pokiaľ sa teda už bavíme o nejakých priemyselných farbách, lakoch, sprejoch a podobne, tie sú úplne zakázané v podanej batožine. Tak kde si môžu vlastne ľudia takéto informácie zistiť, keď to nevedia? Veľmi jednoducho aj na stránkach nášho letiska. Majú to pomerne krásne tam porozpisované, ktoré predmety áno, či v príručnej, či v podanej. Čiže pred odletom stačilo navštíviť našu stránku a nebude žiadny problém. Snažia sa ľudia aj úmyselne preniesť cez kontrolu nejaké zakázané predmety? Jedna vec, keď povedzme zabudnú, že tam niečo majú, ale či niekedy sa snaží, že toto by mi mohlo prejsť? Mali sme taký prípad, úmysel tam bol skôr v tom vyskúšať zábavné videjko, teda snažiť sa zakryť vidličku v rentgene nejakou klasickou alobalovou fóliou. Bohužiaľ, slečna teda, ktorá toto prenášala, brala to ako srandu, ako nejaké videjko, že si vyskúšala. My bohužiaľ za tým vidíme úmysel. My trošku tí zamestnanci bezpečnosti rozmýšľame trošku inak ako bežní ľudia a naozaj my vidíme ten úmysel, tak ho musíme aj náležito vyriešiť. Keď hovoríš, že rozmýšľate inak, tak nielen rozmýšľate, ale ste na to aj školení, že absolvujete nejaký naozaj prísny bezpečnostný tréning. Tak čo sa týka výcviku screenera ako takého, ono to je dlhodobý proces. Samozrejme, je to základné 3-týždňové školenie, kde sa nesnažím teda odovzdať možno všetky moje skúsenosti, veci, ktoré som zažil priamo pri výkone tejto detekčnej kontroly. Naučiť ich základy, čo sa týka samotných kontrol. Následne teda toto samotné školenie zakončené certifikáciou, čo je pred dopravným úradom a pred ministerstvom dopravy. A následne potom takýto náš zamestnanec ešte absolvuje minimálne mesiac pod dohľadom, čiže vždy s nejakým skúseným zamestnancom, ktorý na ňo dohliada. Až potom, keď sa teda osvedčí a prejde ďalším preskúšaním, vôbec začína skrínovať, respektíve kontrolovať sám. Ale ako vravím, ja som túto činnosť vykonal 6,5 roka, teda aktívne na detekčnej kontrole, ale vždy sa nájde nejaký predmet, proste, ktorý je nový, ktorý príde a takisto aj mňa zaskočil, že som si musel odkontrolovať vlastne, čo to je za predmet, čo to je. Čo sú také najčastejšie predmety, ktoré sú ľuďom neodoberané, lebo oficiálne my im ich neodoberáme, ale ak chcú teda letieť, tak sa ich musia dobrovoľne vzdať? Najčastejšie samozrejme teda bývajú tekutiny. To je naozaj gro, to je toho najviac na letisku. Býva to tak bežne, ešte potom rôzne príbory, čiže vidličky, nože, akéhokoľvek druhu. Bývali to teda donedávna aj vývrtky, pokiaľ teda od 1.1. sme nepovolili aj tie. A toto by som povedal, že si tak najviac. Ako samozrejme ľudia zvyknú nosiť rôzne boxery, teleskopické obušky, paralizéry a podobne, ale tých býva trošku menej. Často sa nám stáva ešte ale aj ďalšia vec, že cestujúci čaká na odlet a niekam si odbehne do obchodu na záchod a nechá svoju batožinu bez dohľadu. Aj to je inak zakázané, že? Samozrejme, len tak ponechaná batožina pre nás predstavuje veľmi veľké riziko, nakoľko nevieme, čo sa v tej batožine nachádza. A toto si práve strašne veľa bežných cestujúcich neuvedomuje. Berie to ako možno len nejakú zabudnutú batožinu. Len tá otázka, je to naozaj zabudnutá batožina, alebo tam zámerne nechala s nejakým zariadením vnútri. Čiže pre nás už je to hneď riziko. Najprv vyhlasuje náš letiskový rozhlas, známu formulku a upozornenie, aby si cestujúci nenechávali svoju batožinu svojvoľne opustenú, lebo v opačnom prípade môže dôjsť k jej zničeniu, že už to skoro vieme naspamäť tú vetu.
Ale aj za to môže stať, že naozaj tú batožinu zničíme, ak nevieme, pyrotechnici zrejme, alebo naši zamestnanci teda bezpečnosti, ak ju môžeme považovať za nebezpečnú. No určite ju môžeme považovať za nejakú hrozbu. To práve preto k nej takto pristupujeme. Ďakujem veľmi pekne teda, Ľuboš, za to, že si nám ozrejmil aj také bežné bezpečnostné opatrenia, ktoré platia pre bátožinu, či už príručnú alebo podanú, ale teda si nám aj vysvetlil, ako to vôbec v histórii sa vyvíjalo v tej bezpečnosti na letiskách. A veríme, že teda už nič také hrozné, o čom sme sa bavili v minulosti, ale čo je fakt, lebo nastalo, ako boli únosy, výbuchy už na letiskách, nezaznamenávam tak ako. Ďakujem pekne teda, že si prijal pozvanie do nášho podcastu a keďže teda sa s tebou čoskoro lúčime, tak veľa šťastia v tvojom ďalšom profesijnom pôsobení. Veľmi pekne ďakujem aj za pozvanie, aj za prianie.